Z histórie by sme sa mali poučiť, ale niekedy nám neodkazuje nič, alebo je zlá učiteľka. Nie je hlušieho ako ten, čo nepočuje, a nie je slepšieho ako ten, čo nevidí. Všetky vedecké teórie sú platné, až kým sa nedokáže opak. Utópia môže byť pracovnou metódou a môžeme ju považovať za pracovnú hypotézu. Hlavne, aby informácie a fakty neboli zatajované. Vieme, že za to, čo Galileo objavil, musel niesť následky. Je jedno, že bol potom o 500 rokov neskôr Vatikánom rehabilitovaný. Bez intuície, ktorú mal, by to nešlo. Questi sono i tempi biblici, giusto? Però voglio dire, se lui non avesse intuito quello che ha intuito, ho i primi objavil prvé 4 mesiace Jupitera, nazvané po ňom Galileove, len pomocou takého ďalekohľadu, aký dnes môže mať každé dieťa. Je jasné, že to, na čom záleží, je hlavne zvedavosť a intuícia. Na nešťastie inštitúcia vždy pláva proti prúdu. Tak musíš byť tvrdohlavý, neoblomný a vytrvalý. A často musíš platiť výdavky z vlastného vrecka. Chemtrails, tajná vojna. História ľudstva je pretkaná vojnami a krivdami všetkých druhov, spôsobenými národmi a kastami, ktoré tak často rozputali peklo a prepadli druhej krajiny, túžec pomoci, často s požehnaním OSN. Dnes vojsko a vlády uskutočnili dávne prianie. Mať pod kontrolou prírodné javy a použiť ich silu ako zbraň na kontrolu iných ľudí a iných krajín. Táto technológia je teraz viditeľná na našej oblohe, známa pod menom chemtrails, anglický výraz pre chemickú stopu. Názov chemtrails je vojenského pôvodu a objavuje sa v zákone o ochrane prírody. V roku 2002 bol kongresmanom Denisom Kuciničom predložený zákon. Tento člen amerického parlamentu žiadal vzdanie sa všetkých exotických zbraní, vrátane chemtrails. Návrh zákona bol prijatý, ale hrubo upravený. A zmienka o akýchkoľvek exotických zbraniach bola odstránená. Dnes môžeme s istotou definovať tieto chemické stopy ako dôkazy nelegálnych geoinžinierských operácií. Tento dokument, objavený v roku 1966 s názvom Národný program doporučený pre ovplyvňovanie počasia, je toho neodškriepiteľným dôkazom. Tu by mal zvoniť budíček u ľudí, ktorí ešte stále popierajú existenciu obrovskej aktivity v oblasti ovplyvňovania počasia a klímy. Sú prevádzané rôznymi vládami po celom svete. Tento dokument veľmi detailne odhaľuje existenciu programu na ovplyvňovanie počasia v USA, ktorý bol implementovaný 10 rokov pred napísaním zmieneného textu. Text opisuje špeciálnu komisiu, ktorej cieľom je koordinácia mnohých štátnych zainteresovaných agentúr, ktoré v týchto katastrofálnych geoinžinierských projektoch v Spojených štátoch spolupracujú s podnikateľmi a univerzitami. Komisia vyhodnocuje a riadi medzinárodný dopad, právne a sociálne následky, úhyn živých organizmov a biologické následky tejto ilegálnej geoinžinierskej operácie. V roku 1995 námorné sily USA a US Navy podnikli rozsiahlu štúdiu pozostávajúcu z desiatok dokumentov, v ktorých sú opísané konkrétne techniky pre štruktúru prieniku k celosvetovej kontrole pozostávajúcej zo série nástrojov. Medzi skúmaním a manipuláciou ionosféry, vytvorením prstiev, ktoré zakrývajú zvláštne spoznávacie znaky, aerosolmi, mikrovlnením a použitím inteligentného prachu, vytvorenie a zlikvidovanie hmly a oblakov a vyvolanie dažďa, úmyselné vyzušenie veľkých oblastí. Dokument pomenovaný Počasie ako násobiteľ sily alebo ovládnutie počasia v roku 2025.
Výskumná práca je prezentovaná iba ako teoretická. Ale po preskúmaní diagramov a obrázkov môžeme vydedukovať, že už v roku 1995 boli spustené procesy kontroly podnebia a počasia v ich pokročilom štádiu. To znamená, že naša obloha je počmáraná, neprehľadná a vybielená už minimálne od roku 1995. Nevyžaduje to veľké schopnosti urobiť analýzu a prepočítať rozdiel medzi chemickými a kondenzačnými stopami. Na nešťastie výpočty nie sú dostupné každému. Ale máme knihy o meteorológii a texty sú možno trochu staré, ale dobre vysvetľujú, že kondenzačné stopy a pary sú prírodné úkazy, ktoré vznikajú vo vysokých výškach pri teplote aspoň minus 40 stupňov a vlhkosti väčšej než 60%. Ale bez výpočtov musí človek chcieť čítať a absorbovať informácie. Pozornosť by sa mala venovať údajom na internete ohľadne vlhkosti atmosféry. Treba upozorniť na to, že vlhkosť ovzdušia v rôznych výškach je nedostačujúca na zdôvodnenie kondenzácie. Vyvoláva to pochybnosti. Kondenzačné stopy alebo contrails. To, čo tu vidíme, nie sú skutočné kondenzačné stopy. Čo to vlastne je kondenzačná stopa? Je to priestor za pohybujúcim sa pevným telesom plynného alebo tekutého spojenstva, charakterizovaný pohybom, ktorý zvyčajne tvorí víry. Kondenzačné stopy sa po anglicky povedia contrails, skratka pre condensation trails. Ich tvorenie závisí od presných atmosférických podmienok. Teplota nižšia než 40 stupňov. Vlhkosť nie je menšia než 70%. Výška minimálne 8000 metrov a špecifický atmosférický tlak. Atmosférický tlak je rozhodujúci parameter. Ten sa mení s teplotou. S narastajúcou teplotou klesá, pretože teplý vzduch sa rozťahuje a je rečší a ľahší. Prirodzené, že sa takéto parametre menia a že malé výkyvy závisia v prvom rade od zemepisnej šírky. Je nepravdepodobné, že sa kondenzačná stopa napríklad vytvorí v rovníkovej oblasti, kde je vzduch teplý celý rok. Po vysokých výškach je vzduch veľmi suchý a preto sú za týchto okolností kondenzačné stopy zriedkavé. Ako tie stopy teda vznikajú? Jedine pridaním špeciálnych prísad do leteckého paliva. Kolumbusovo vajce je teda vysvetlené v prehlásení Edwarda Tellera v roku 1997. Pripomeniem, že Edward Teller je vynálezcom vodíkovej bomby. Teller na kongrese o klimatických zmenách na Sicílii navrhoval použitie civilného letectva s použitím špeciálnych prísad do palív. Toto si nevymýšľam. Ale povedal tie slova sám Edward Teller v roku 1997. Tieto látky, tieto chemikálie sa od tej doby rozptýľujú lietadlami lietajúcimi v nízkych a stredných výškach. Lietadla zanechávajúce viac menej dlhšiu badateľnú stopu, ktorá je viac menej trvácná, letia nízko alebo veľmi nízko, takže je nemožné, aby sa kondenzačná stopa vytvorila. To je dokázaná a nevyvratiteľná skutočnosť. Tieto krátkotrvajúce kondenzačné stopy, viditeľné cez deň na bezoblačnej oblohe, sú tiež umelo vyvolané a vytvorené vypúšťaním nasiakavých tzv. Hygroskopických chemikálií, ktoré zabraňujú sformovaniu sa kumulusov za dobrého počasia a nie sú spôsobené kondenzáciou, ale zhorením palív a špeciálnych prísad. Toto spôsobuje tvorenie sa falošných kondenzačných stôp a spad polymerov vo forme vláken, ktoré vyzerajú ako vlákna pavučiny. Kondenzačné stopy sú aj tak veľmi zriedkavým javom. Až do takej miery, že výraz kondenzačná stopa v starých vážnych encyklopédiách vôbec nie je. Takýto masívny spad vlákien sme pozorovali v rôznych častiach Talianska.
a nie je zlučiteľný s hypotézou malého sťahovavého pavúka. Ich analýzou sa zistilo, že ich zložky sú prítomné iba v palivách, čo zdá sa potvrdzuje ich pôvod. Dvojprúdové motory s obtokovým kanálom sa používajú aspoň od 70. rokov. A nemôžu vytvoriť kondenzačnú stopu, pretože 80% vzduchu, ktorý cez ne ide, neprechádza spaľovacou komorou. Odtiaľ nespálené plyny vychádzajú relatívne studené. Z toho vyplýva, že dnešné motory nemôžu za žiadnych okolností vytvoriť kondenzačné stopy. Palivá obsahujú nenasýtený uhľovodík, ktorý oxiduje a spôsobuje spálenie paliva, vytvorenie dechtu, farby a znižuje oktán. Polymerizácia znamená vytvorenie reťazcov, preto ten spad vlákien. Torteller, jeden z priekopníkov atomovej bomby, nositeľ Nobelovej ceny a jeden z predstaviteľov, aspoň z morálneho hľadiska, japonského masakru Hirošime a Nagasaki, pred pár rokmi predstavil projekt, ktorý by uchránil Zem od oteplovania slnečným žiarením. V tomto projekte mali byť použité lietadlá, aby rozprašovali drobné častice kovov, ktoré by odrážali slnečné lúče. Po Tellerovi boli ďalší vedci, ktorí navrhovali plány na geoinžinierstvo. Chcú poprašovať čiastočky sulfidov hliníka alebo bária. Projekty teda pokračujú a rôzni vedci a inštitúcie, prepojené na západné vlády, si robili štúdie tejto problematiky. Geoinžinierstvo je teda téma, o ktorej sa stále hovorí. Termi debaty sú vedci z inštitúcií a niektoré západné vlády. To, čo pozorujeme na našej oblohe, je uvedenie do života tohoto návrhu. Zatiaľ, čo s ním nikdy nikto nesúhlasil. Takže sme konfrontovaní s istým druhom nelegálneho geoinžinierstva. Aj keď jeho ciele asi nemajú dobrý zámer, i keď oficiálne by malo ísť o ochranu planéty proti žiareniu, je pravda, že Met Office, britská meteorologická organizácia, uverejnila informáciu v jednom článku, že zohrievanie podnebia sa zastavilo asi pred 15 rokmi a teraz sme v stabilnej fáze. Radarové signály sú tlmené kyslíkom a vodnými parami vo vzduchu. Tlmenie je významné u frekvencií vyšších než 10 GHz. Zníženie vzdialenosti R môže byť rýchle, rastie totiž exponenciálne. Dážď, sneh a hmla môžu radarové signály významne oslabiť. A takto prispievajú k šumu v pozadí. Bárium, hliník, mangán a ďalšie prvky nie sú normálne prvky atmosféry. Prírodné zrážky sú meteorologické zrážky, ako dážď, krúpy, sneh, hmla a tak ďalej. Keď skúmame dopad týchto javov počasia, nájdeme tam veci, ktoré tam nepatria. Že keď prší a dažďovú vodu starostlivo zachytíme a dáme ju na rozbor, tak vidíme, že sú tam prvky, ktoré sú absolútne nemysliteľné. Tak čo sú teda tie stopy, ktoré nám znečisťujú naše nebo? Takzvané chemtrails sú umelý úkaz. Sú rozprašované komerčnými alebo vojenskými lietadlami. Obsahujú veľa znečisťujúcich látok, hlavne chemických prímesí, používaných v leteckých palivách novej generácie. Bárium, hliník, mangán. Analýzy chemického zloženia, ktoré boli urobené v mnohých krajinách, potvrdili aj prítomnosť ďalších prvkov a zložiek. Thorium, radioaktívne cézium, meď, titán, kadmium, gálium, silikón, lítium, kobalt, olovo, nikel, železo, dibrometán. Vplyv insekticíd podľa Agentúry pre životné prostredie USA, EPA.
Našli sa tiež patogénne činitele ako plesne, baktérie a vírusy. Prítomnosť falošných kondenzačných stôb je pravdepodobne spôsobená spaľovaním palív a zvláštnych prísad, takých ako Stadis 450, trimetyl hliníka alebo zvláštnych palív ako Allies. Problém s výskytom vláken ale zostáva. Ak na vyzerajú ako vznášajúce sa pavučiny. Aké je zloženie vlákien produkovaných lietadlami, ktoré nad nami lietajú? Tieto látky rozptyľované civilnými a vojenskými lietadlami? Či sa spaľujú alebo nie, padajú na zem veľmi rýchlo. A dajú sa jasne spoznať ako polyméry, ktoré padajú v podobe vlákien. Sú spôsobené polymerizáciou paliva vychádzajúceho z reaktorov. Testy prevedené certifikovanými laboratóriami vo Francúzsku ukázali, že je tu úzke spojenie medzi leteckým palivom a spadom polymerových vláken. Tieto nepochádzajú z výroby, ako uvádza napríklad aj výbor CICAP. V mene bohovi akej autority. CICAP je talianský výbor pre dozor a skúmanie paranormálnych javov. Nejedná sa o lietajúce taniere, ale spad polymerových vláken pochádzajúcich zo zostarnutého paliva. Zaujímavé sú v tomto ohľade popisy v dokumentoch o antipolymerizačných prísadách. Prísadách proti vzniku gumy a vláken, ktoré sa dajú bežne kúpiť. A keď ideme na patričné webové stránky rôznych výrobcov leteckých pohonných hmôt, nájdeme tam určité prvky, názvy a reklamy na prísady. Nájdeme medzi nimi minimálne 10 z nich, ktoré sú prísady antipolymerizačné. V roku 2012 boli vlákna analyzované certifikovanými laboratóriami vo Francúzsku. Rozbory boli ukončené a výsledky opísané v tejto analytickej správe. Tieto vlákna, rozptyľované lietadlami, sú zložené polymérové organizmy, zložené zo syntetických chemických látok, ako potvrdené chemickým rozborom niekoľkých vzoriek metódou tepelného rozkladu, medzi nimi rôzne molekuly, ktoré sa bežne nachádzajú v palivách. Štyri skúmané vzorky obsahujú rôzne aromatické zložky a jedovaté syntetické produkty ako ftaláty. Tri z nich obsahujú DEHP, najobávanejší ftalát, pretože zasahuje sústavu žliaz s vnútorným vylučovaním. Všetky organické zlúčeniny, hlavne heterocyklické zložky, prítomné vo vzorkách rozptyľovaných vláken, sú skutočnou hrozbou zdraviu verejnosti a majú obrovský dopad na životné prostredie. V posledných rokoch lietadlá rozprašujúce chemické látky používajú často látky, ktoré zanechávajú stopu viditeľnú len niekoľko sekúnd a správajú sa ako prízrak chemických stôp. Chemikálie spôsobujúce dlhotrvajúce chemické stopy sa dnes používajú už len zriedka. Rozptyľované látky môžu byť väčšinou mylne zamieňané za kondenzačné stopy. Ako ich teda rozlíšime? Veľmi jednoducho. Obloha vyzerá zakrytá, aj keď sa snaží, aby mala svetlomodrý vzhľad. Veľmi dôležitým znakom je viditeľnosť. Je veľmi znížená. Z diaľky len niekoľkých stoviek metrov a hlavne okolo Slnka je hustá hmla. Je to chemická hmla, ktorá padá k zemi. Za ďalšie, miznúce chemické stopy, tváriace sa ako kondenzačné stopy, sú v tej istej výške ako kumulus. Je jasné, že sú to všetko chemické stopy. Ak sa teda nad tým zamyslíme, na ochladenie planéty je potrebné ohromné množstvo chemikálií. Okrem toho, nemáme ani žiadny skutočný dôkaz oteplovania planéty. Tieto chemické stopy môžeme vidieť aj v noci. V noci, či je zamračené alebo nie, to zabraňuje Zemi ochladnúť. Kto je za tým a čo je v hre? Neprestajné lietanie lietadiel tam a späť môže byť vysvetlené len ako aktivita, kde pôvodcovia a ciele sú viaceré, či civilné, alebo strategické. Hlavný dôvod je zmeniť atmosféru tak, aby uľahčila bezdrôtovú komunikáciu.
zlepšiť prenos signálu medzi satelitmi a radarmi, navigačným systémom, Wi-Fi a anténami. Radarové signály sú oslabené kyslíkom a vodnou parou vo vzduchu. Zníženie je už významné u frekvencií vyšších ako 10 GHz. Ak ovzdušie drží veľa vody a vlahy, prenos mikrovlnovej frekvencie kategórie KA je problematické. Zmeny, znížená intenzita, rušenie signálu, nazývané rozptyl, alebo anglicky scattering, druh ozvený signálu, ktoré nedovoluje dobrému prenosu bezdrôtového spojenia v pásme KA. Samozrejme, v tomto prípade je prvoradou úlohou zabrániť vzniku oblakov. Tieto by sa normálne vytvorili z vlhkosti vo vzduchu a vytvorili by cumulonimbus, teda aj rušenie. Takže tu máme dočinenia so zmenou podnebia, ktorá je zakázaná dohovormi, o ktorým sa zaviazal celý svet. Ale toto je len vrchol ľadovca. Pretože v skutočnosti to, čo sa deje, nie je vojna, ktorej cieľom je zmena podnebia. Ale klimatická vojna s priateľným výsledkom pre tých, v ktorých záujme tieto operácie sú. Celé MTS spojenie, satelitný radar, civilný aj vojenský. Signál pre riadenie siete navigačných satelitov, či civilných alebo vojenských. Tieto elektronické zariadenia nebudú fungovať, ak je oblačnosť. Atmosférické zrážky ako dážď, sneh alebo hmla môžu významným spôsobom stlmiť radarový signál a prispieť k šumu. Platí, že čím vyššia frekvencia radara, tým vyšší útlm. V prípade ľahkého dažďa alebo hmly sa jedná o útlm rádovo o 0,1 dB na kilometr u radarového signálu 10 GHz. Signál oslabí až o 10 decibelov potom, ako prejde 10 km cez slabý dážď alebo hustú hmlu. Vieme, že technika vyvolania dažďa je len figový list na zakrytie ilegálneho geoinžinierstva. Takzvané zasievanie oblakov na vyvolanie dažďa je relatívne rozšírené. Už od 70. rokov v USA, Izraeli a v Taliansku. Tento typ zasievania sa dnes stále praktizuje, ale už len zriedkavo. Viedlo to ako predohra k ďalším zákrokom s úplne inými alebo dosť rozdielnymi cieľmi. Poslúžilo to ako trojský kôň a začalo sa to s hygroskopickými operáciami preháňať. Slovo hygroskopický pochádza z gréčtiny a znamená doslovne to, čo zachycuje vlahu. Hygroskopické stopy sú základom tzv. Exikátorov, čiže sušičov, ako sú silikagel, trimetylalumínium, lítium, uhličitan vápenatý a zmesi bária a tak ďalej, ktoré reagujú s vodou prítomnou vo vzduchu. Chemickou reakciou rozbijajú molekulárne väzby medzi vodíkom a kyslíkom, často znižujúc vlhkosť vzduchu do takej miery, že bránia vzniku oblakov. Výsledkom týchto chemických reakcií je tiež šírenie škodlivých zlúčenín. Vlhkosť a oblaky, hlavne kumulus, ktoré sú väčšinou dažďové nádrže, ktoré sa nachádzajú v malých výškach, sú nepriateľmi satelitov a radarových systémov, ktoré prenášajú v K vlnovom rozsahu. Prirodzené oblaky rušia a sekajú elektromagnetické signály. Fenomén sa volá rozptyl. Armáda vyriešila tento problém zabránením vzniku oblaku. Civilné alebo vojenské letky zabraňujú alebo oslabujú toto rušenie rozsievaním jedovatých a nebezpečných zlúčenín. Lietadlá počas operácií zvyčajne lietajú v malých alebo veľmi malých výškach na úrovni oblakov, pretože ťah nahor vyniesie tieto zlúčeniny k prirodzeným oblakom. Tieto sa potom rozpustia a vymení ich šedastá clona. Hygroskopické stopy, trvajúce alebo nie, spôsobujú skleníkový efekt.
Pretože vytvoria systém, ktorý zachytáva infračervené žiarenie spojené s tepelnou energiou, teplom vyžiareným zo Zeme. Tým, že sa stopy rozširujú, rozťahujú a zahaľujú Slnko, bráňa fotosyntéze a biologickým procesom. Zasahujú do života všetkým živým bytostiam. Tieto stopy robia oblohu zahmlenou a spôsobujú sucho. Alebo spôsobujú ničiace hurikány, keď energia z narušeného počasia narazí na hranice priestoru. Niektoré elektromagnetické vlnenia tiež prerušujú spojenie medzi kyslíkom a vodíkom v molekule vody. Takéto bezdrôtové vysielanie môže byť použité k zníženiu vlhkosti bez použitia chemických vysušovačov. Potenciál bezdrôtových systémov spojenia používaných v konfliktoch, ktoré prelievajú krv po celej Zemi, ide ruka v ruke s ničením životného prostredia a vyšším výskytom život ohrozujúcich ochorení medzi obyvateľstvom. Život a zdravie sú obetované na oltári ekonomických a strategických záujmov. Na ovplyvňovanie podnebia sa používajú dva druhy látok. Hygroskopické látky, ktoré vstrebávajú vlhkosť a ktoré ako keby vysušovali oblaky. Alebo je tiež možné rozptýliť látky, ktoré započnú tvorbu kondenzácie. Zráženie vo veľkých výškach sa tvorí ľahšie, ak sa tam nachádzajú nečistoty, tzv. Jadra zrážania. Tieto jadrá zrážania uľahčujú vyvolanie umelých zrážok. To znamená, že chemtrails sa môže použiť pre rôzne účely, napríklad na zmenu počasia, to v časoch mieru, alebo na optimalizáciu prenosu na vojenských základniach počas vojny. Môžu sa tiež použiť na riadenie radarov s trojrozmerným efektom. Máme ale podozrenie, že sa tiež používajú v tajných projektoch na ovládanie mysle. Ale v tomto prípade sa nejedná len o chemtrails, ale aj použitie patentov. Počítačové videá a hlavne nové digitálne televízne obrazovky prenášajú určité signály, ktoré sú schopné manipulácie mysle. Ciele. To, čo je v hre, je dosť jasné na to, aby sme pochopili ciele. Hlavný cieľ je vytvorenie takého vzdušia, ktoré spĺňa vojenské a civilné požiadavky pre sektor bezdrotovej komunikácie. Tento cieľ je často spojený s ovládaním počasia a klímy a jedná sa o klimatický zbraňový systém. Ovládanie javov vo vzduchu znamená nadvládu nad ekonomikou a nad zdrojmi. Môžu zničiť úrodu protivníka a spôsobiť dlhotrvajúce sucho alebo husté dažde. Od roku 1960 sa Spojené štáty a Rusko hrajú s podnebím a prírodou. Vo vietnamskej vojne použili Spojené štáty Agent Orange, aby prudkými lejakmi zatopili pristávacie plochy používané Vietkongami. Aby sa zastavilo rozširovanie radiácie na Rusko, Sovieti nechali spadnúť dážď na Ukrajinu za pomoci vojenskej letky. Behom jedného desaťročia sa podnebie na Zemi stalo zbierkou umelých úkazov. Turbulencie sú oslabené, zosílené alebo odrazené. Oceánske prúdy sú zmenené. Teploty zažívajú ohromné výkyvy. Planéta bola premenená na divadlo klimatickej vojny, často s extrémnymi prejavmi. Hurikány, snehové metelice a chronický nedostatok zrážok. Dnes majú štáty ako Čína alebo Tajsko organizácie, ktoré sa venujú ovplyvňovaniu počasia. Na nešťastie po palice môže každý, kto sa hrá s ohňom. Zabrániť dažďu kvôli športovej alebo politickej udalosti bude mať za následok nerovnováhu, ktorej následkom budú záplavy alebo pohromy. Nelegálne geoinžinierstvo, ktoré začalo v roku 1960 v strategickej oblasti, sa rýchlo stalo zdrojom obrovských ziskov farmaceutického priemyslu, pre chemický a potravinársky priemysel, rovnako ako pre letecké spoločnosti. V neoliberálnom finančnom systéme je vo svete ťažké nájsť firmy, ktoré neprofitujú z ilegálnej geoinžinierskej činnosti. Poďme sledovať stopu peňazí.
Potravinárskym nadnárodným spoločnostiam sa darí presadzovať geneticky modifikované semená, rastúce v suchom postihnutých oblastiach, kde je pôda kontaminovaná hliníkom. Pozrime sa na obrovské zisky, ktoré z toho majú špekulujúc na finančných trhoch, kupujúc a predávajúc akcie potravinových a chemických nadnárodných spoločností. Zatiaľ, čo priemysel podlieha nepredvídateľným výkyvom, mnoho ľudí na burze bohatne neuveriteľne rýchlo. Anulovanie a podmieňovanie cenových ponúk je cesta k horibilným ziskom. Ilegálne geoinžinierstvo je teda obrovská torta, ktorej cena je astronomická. Po hurikáne Katrina boli dražby v zdevastovanej Louisiane pridelené milionárom okolo Busha mladšieho, aby znovu postavili továrne. Chemická oblačnosť a elektromagnetické polia teraz otvárajú cestu k doposiaľ nedostupným ziskom. Rusko, Norsko a Spojené štáty sa nemôžu dočkať, kedy sa zmocnia ropy a zemného plynu Arktídy. Pod zámienkou klimatickej zmeny, falošne pripísanej emisiám oxidu uhličitého vo vzduší, sa zavádzajú nové dane, aby sa zvýšili zisky z daní. Vymysleli si uhlíkovú daň, aby vytrieskali peniaze z firiem a občanov. Klimatické zbrane sú tiež lukratívny biznis, ktorý garantuje horibilné zisky šmelinárom, úžerníkom a leteckým spoločnosťam. Nadnárodným farmaceutickým firmám, v úvodzovkách výskumným laboratóriám, akademickým centrám, dezinformátorom a tak ďalej. Vojenské využitie, čiže slepota nepriateľských radarov, elektrické mapovanie územia rozptýlením jedovatého bária. Geoinžinierstvo je multifunkčný nástroj, ktorý je veľmi ľahko použiteľný vďaka spolupráci leteckých spoločností. Ako je to ukázané na príklade Edwarda Tellera, ktorý navrhol použitie civilného letectva pre rozprašovanie nanočasti z hliníka s výhovorkou znižovania globálneho oteplovania. Dopad na životné prostredie. Dopad ilegálneho geoinžinierstva na ekosystémy ohromujúci. Vzduch, čo dýchame, voda, čo pijeme, pôda, v ktorej si pestujeme rastliny, všetko je otrávené. Sucho nielenže ničí plodiny, ale aj nenávratne poškodzuje lesy. Extrémne anomálie v podnebí vystavujú vegetáciu a zver hroznému stresu. Prírodná rovnováha je na pokraji kolapsu. Prívalové dažde sú spôsobené rozptyľovaním takých baktérií, ako je Escherichia coli a Pseudomonas syringae. Sú to patogény, ktorých stavba je vhodná, aby fungovala ako kondenzačné jadrá pre vytvorenie zrážok. Môžu mať smrtonosné následky. Zem prestáva byť kompaktná, pôdna rovnováha je rozvrátená, čo spôsobuje zosuvy pôdy a pády skál. Veľa ľudí, prestrašených občanov, ktorí si všimli stopy na oblohe, čo niekedy úplne zatienia slnko, si dalo urobiť rozbory. Veľa ľudí si dalo urobiť rozbory dažďovej vody a snehu. Veľa ľudí si dalo urobiť rozbory vlasov na ťažké kovy alebo rozbory krvi na ťažké kovy. A výsledky boli neuveriteľné. Vysoké koncentrácie hliníka a bária vo vode a snehu. Priatelia tých, čo si dali urobiť rozbory krvi, urobili to isté. Toto všetko môže spôsobiť celú škálu patológií. Bárium spôsobuje veľké ťažkosti, hlavne svalovú únavu, čo môže poškodiť srdce. Bárium môže spôsobiť vnútorným orgánom veľké problémy. Hliník je neurotoxický kov, pôsobiaci negatívne na nervový systém. Prispieva k demencii a môže spustiť napríklad Alzheimerovú alebo Parkinsonovú chorobu. Pozemské ekosystémy tiež pomaly odumierajú. Rizobaktérie sú užitočné organizmy, ktoré sú na ústupe kvôli báriu a hliníku. Tieto mikroorganizmy sú zodpovedné za distribúciu výživných látok v koreňovom systéme rastlín. Bárium a hliník sú alkalické a menia kyslosť pôdy a vody a dostávajú ich do takých úrovní, že rastliny už nemôžu prežiť. Veľká úmrtnosť včiel je toho symbolom. Tento užitočný hmyz, na ktorom závisí opeľovanie mnohých ovocných stromov a ďalších rastlinných druhov, trpí na vysokú koncentráciu neurotoxických kovov v miestach prirodzeného výskytu.
Zvieratá a rastliny, ktoré sú na hranici vymretia, sú mnohé. Netopiere a mnohé ďalšie živočíšne druhy. Obojživelníky, blanokrídlovce, cez gaštán a sekvoje. Parazity a škodlivý hmyz, často prenášač chorôb, sa teda množia. Je tu spojitosť s tým, ako sa klimatická zmena prejavuje, hlavne kvôli strategickým požiadavkám. Čo sa týka bránenia zrážkam v určitej oblasti. Bežné zrážky sú často umelo vyvolané, zatiaľ čo prietrže bračiem prebehnú v úplne iných miestach. Aby tomu tak bolo, praktizuje sa nie hygroskopické, ale klasické zasievanie, aby sa vyvolal dážď v vopred určených miestach. Cielene sa zabraňuje dažďu v oblastiach, predstavujúcich zvláštny strategický význam. V tomto prípade sa používajú systémy, v ktorých na miesto jodidu strieborného používajú iné prvky. Skúmajúc dostupné patenty, nám bije do očí jeden z nich. Používa E. coli a Pseudomonas syringae ako kondenzačné jadra. Nielen na vyvolanie dažďa, ale tiež na zvýšenie teploty mrznutia. No a tak tu máme hrozné krúpobytia pri teplotách oveľa vyšších než 0 stupňov. Snehové zrážky pri teplotách nad 3 stupne je znakom zasievania oblakov, ktorým sa vyvoláva dážď. Nie je to tak dávno, čo sme spozorovali kontamináciu plodín, spôsobenú baktériami E. coli a Pseudomonas aeruginosa. Morské geoinžinierstvo charakterizuje rozprašovanie železa, čo ohrozuje oceánsku flóru a faunu, ktorá je už aj tak zdecimovaná vypúšťaním radioaktívneho odpadu z jadrových elektrární. Veľryby, ktoré sa často bez lútosti lovia, nachádzame umierať na brehoch pláží. Je to spôsobené nízkofrekvenčnými elektromagnetickými vlnami, ktoré používajú na komunikáciu ponorky medzi sebou a pozemskými základňami. Vedec Mark Purdy, ktorý na nešťastie predčasne zomrel v roku 1999, keď svojho času viedol epidemiologický výskum a testy pôdy a dažďovej vody v Európe, vrátane Sardínie, Talianska, Veľkej Británie, Francúzska a Nemecka, Mark Purdy upozornil verejnosť na prítomnosť bária. Vyhlásil, že vojenské letectvo sprejuje bárium pre potreby bezdrôtovej komunikácie. Geoinžinierské znečistenie nepozná hranice, od humusu cez troposféru až do ozonosféry. Biolog Michael Kassel zistil, že Welsbachove častice, čo je termín pre chemtrails častice, sú škodlivé tak pre človeka, ako pre životné prostredie. Chemická zmes obsahuje hliník, tórium, zinok a ďalšie reflexné kovy s 2% radioaktívnych prvkov. Veľa oblastí na Zemi trpí tým, čo by sme mohli nazvať znečistenie tórium. Tórium môže pochádzať jedine z aerosolov uvoľňovaných v stratosfére. Rozbory pôdy vonku ukazujú významné množstva bária a hliníka. Keď robíme rozbory pôdy zakrytej, napríklad v skleníkoch, nenachádzame tie isté množstva prvkov. Ako hliník a bárium, ktoré sú nesmierne škodlivé a nebezpečné nielen pre ľudský neurobiologický systém, ale aj pre pôdu. Rastliny, ktoré sú vystavené takémuto bombardovaniu, rastú a vyvíjajú sa veľmi chabo a sú menej odolné napadnutiu parazitov. Bárium a hliník sú elektrovodivé prvky. A prvý a hlavný spad je oxid siričitý vo vysokej koncentrácii, pochádzajúci zo spáleného leteckého paliva. Aby sa pokúsili znovu vytvoriť ozonovú vrstvu, zničenú atomovým žiarením, používajú selénium, aromatický uhľovodík ako napríklad toluén, zmiešaný s xylénovými izomérmi. Tieto zmesi rozptýlené lietadlami spadajú do tropopauzy. Ozón alebo trojatomový kyslík
sa ako následok rozptylu selény a toluénu rýchlo vytvorí vplyvom ultrafialového slnečného žiarenia. Je to tá istá reakcia, ktorá vytvorí ozon pri menších výškach a ktorá je problematická. Spady selénu a toluénu a k tomu vystavenie sa benzénu, ktorý je známym karcinogénom. Znečistenie selénom je príznačné pre vystavenie sa prítomnosti kovov vrátane olova. Dopad na živé bytosti. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie sa výskyt Alzheimerovej choroby za posledných 10 rokov viac než zdvojnásobil. Alarmujúci je fakt, že ochorenie postihuje obyvateľstvo v oveľa mladšom veku. Alzheimerova choroba bola považovaná za chorobu starších ľudí, ktorí už ničomu viac nerozumejú a ktorí často zabúdajú. Je to ochorenie, ktoré sa očakávalo vo veku okolo 70 rokov. Zatiaľ, čo je pravda, že sa dĺžka života predlžila. Ľudia dnes dostávajú Alzheimera a umierajú na okolo roku 45 života. To mi prezrádza, že niečo nie je v poriadku. Jeden vysoko kvalifikovaný človek, ktorý pracuje pre nízkonákladovú leteckú spoločnosť, mal predtuchu a dostal vynikajúci nápad a mal na to dobrý dôvod odobrať zvnútra kabíny vzorky. Samozrejme, že tieto látky sa vypúšťajú zvonka lietadla. Ale je tiež pravda, že ak lietadlo vpredu látky rozprašuje, tieto preniknú do lietadla, ktoré letí za ním. V každom prípade tam nájdeme znečistenie. A to sa nám aj potvrdilo. Po vnútri kabíny pre pasažierov sa naozaj našli látky ako bárium, hliník a kadmium. Na nešťastie je niekoľko desiatok látok, ktoré sú rozptyľované už len samotným horením leteckého paliva. A všetky sú mimoriadne jedovaté. Americká agronómka z Kalifornie, pani Roslyn Patterson, upozornila na prítomnosť vysokých koncentrácií oxidu siričitého na listoch stromov, čo spôsobuje požiare ich samovnietením, alebo ich zadúša a spôsobuje ich odumieranie. To je spôsobené lietadlami, čo letia v malých výškach. Tento fenomén môžeme pozorovať za ranejšej hmly, za ktorej vznikne vďačíme vlhkosti vzduchu, ale je to dôkaz dopadu tohoto chemického spadu, hlavne oxidu siričitého. Tento oxid siričitý v prítomnosti poveternostnej vlhkosti tvorí hmlu, tým pádom aj kvapky vody. Tento oxid siričitý vytvára kyselinu sírovú, ktorá očividne vytvára hmly. Dopad ilegálneho geoinžinierstva na ľudský organizmus je ľahko predstaviteľný. Neurodegeneratívne choroby, infarkty a nádory za posledných 10 rokov zaznamenali veľký nárast. Mnoho chorôb závisí čím ďalej tým viac od znečistenia prostredia. Hlavným dôvodom tohoto znečistenia je bez pochýb geoinžinierstvo, ktoré je pôvodcom viac alebo menej problematických a vážnych infekcií. Kovy ako hliník, bárium, železo, stroncium a mangán, ktoré sa hromadia v tele, ale hlavne v mozgu, sú príčinou, prečo Alzheimerova a Parkinsonova choroba dosahujú úrovne epidémie. Čo viac, vek prepuknutia neurodegeneratívnych chorôb sa hrozne znižuje. Španieli majú na to silný termín fumigación, vydymovanie. To je presne to, čo sa deje. Vydymujú nás ako potkanov. Následky sú viditeľné v poľnohospodárstve, ktoré upadá. A rastliny na poliach, ktoré sú pod holým nebom, majú čím ďalej tým väčší problém rásť. Prvý rozdiel vidíme u plodín pestovaných v skleníkoch. Tieto plodiny by mali väčšiu pravdepodobnosť sa normálne vyvinúť na poliach pod holým nebom, tak ako to bolo pred niekoľkými rokmi. Látky rozprašované vojenskými a komerčnými lietadlami sa len pridávajú k ďalším zdraviu škodlivým látkam, ktoré sa nachádzajú všade v jedle, v kozmetike, pohonných hmotách a domácich čistiacich prostriedkoch. Zdravotné rizika sa teraz zväčšujú. Imunitný systém obyvateľov je už i tak oslabený nezdravým spôsobom života, napätím a zlou stravou.
Ďalej k tomu musíme pridať problém s elektromagnetickým znečistením. Elektromagnetické polia sú spolu s elektrovodivými kovmi zodpovedné za celú škálu príznakov a ochorení. Svrbenie, podráždenie, alergie, poruchy spánku, úzkosť, bolesti hlavy, príznaky depresie, bolesť svalov a krče, arytmie, poruchy krvného tlaku, infarkty, zníženie syntézy melanínu, zvýšené množstvo bielých krviniek a samovolné potraty. Testy krvi alebo vlasov stačia na to, aby sme si uvedomili, aké množstva týchto kovov sa nachádzajú v našom tele. Veľa ľudí sa právom pýta, kto je strojcom tohoto projektu, kto ho riadi, kto má v rukách riadenie tohoto plánu, ktoré pomaly trávi celú biosféru. Vzhľadom na to, že tieto stopy na nebi skrývajú Slnko v posledných rokoch čím ďalej tým častejšie. Môžete ich vidieť po celom svete, dokonca aj v Rusku a v Číne a v iných krajinách. V Afrike, kde je horúčava spaľujúca, by kondenzačná stopa bola len veľmi ťažko predstaviteľná. Vieme s určitosťou, že je do toho zapojené vojenské letectvo. Čo viac, sú do toho zapojené aj inštitúcie na všetkých úrovniach. Je jasné, že tým, že ľudia jedia plody poľnohospodárstva, sú tiež súčasťou tohoto reťazca, kde všetko je prepojené. Ak sa rozhodneme pre nie geneticky modifikované plodiny, alebo tzv. Bio, a tie sa tak volajú, lebo sú prírodné, a keď by sme urobili rozbor, jablka, hrušky, paradajky alebo čohokoľvek iného, čo bolo pestované pod holým nebom, medzi spadom polymérov obsahujúcich ftaláty, škodlivé pre žľazový systém, kovy, oxid siričitý, benzol a mnohé ďalšie, toluén, je jasné, že tieto látky nie sú až tak bio. To je dôvod, prečo majú ľudia horšie zdravie s následkami aj na dýchacom ústrojenstve. Jedným z prvých následkov sú suchý kašel a ťažkosti s dýchaním. Nie je to náhoda, že v Taliansku začali v predpovediach počasia spravovaných teraz vojenským letectvom predpovede pre alergikov na daný deň. Nárast alergií a respiračných ochorení sa teraz pokúšajú zvaliť na peľ. Je na tom trochu pravdy, ale chce to poznamenať, že polinózy, tieto alergie, spôsobené prítomnosťou peľu, sú dnes organizmom ťažšie znášané. Pesanti da sopportare per gli organismi, in quanto che la presenza di nanoparticolato, comunque misurato con strumenti idonei, prítomnosť nanočastíc, ktoré sa potvrdili a boli vhodnými prostriedkami kvantifikované, robí vdychovaný peľ ešte agresívnejší, keď je spojený s nanočasticami. Dezinformácie. Prístup médií hlavného prúdu k tejto problematike. Dezinformácie sú neoddeliteľnou súčasťou legálnych geoinžinierských aktivít. Dezinformácie spočívajú v rozširovaní nepravdivých informácií a zakrývaní nepohodlnej pravdy. Je to hlavný nástroj, ktorý vláda používa na udržanie ľudí pod kontrolou a odvedenie ich pozornosti k iným v tej chvíli vymysleným módnym témam. Najlepší príklad je tzv. Skleníkový efekt, ktorého príčinou majú vraj byť emisie oxidu uhličitého. V skutočnosti je globálne oteplovanie len zámienka pre nové dane na podporu pseudoenvironmentálnych politík, ktoré sú pre spoločenstva veľmi drahé. No a medzi inými z toho vznikla aj politika práškovania atmosféry nanočasticami kovov, sulfidmi, polymérmi a tak ďalej. Oficiálni podporovatelia geoinžinierstva tvrdia, že použitie ochrannej clony, ktorá odrazí slnečné žiarenie späť do vesmíru, by malo znížiť globálne oteplovanie.
neberú do úvahy katastrofický dopad na život na Zemi. Zámerne sa nezaoberajú tým, že rozpilovanie kovov a sulfidov v nižšej atmosfére je vlastne to isté, čo sa týka efektu na atmosféru. Pretože tieto chemikálie zachytávajú infračervené žiarenie zo Zeme a neodrážajú teplo. Klimatická zmena spôsobená oxidom uhličitým je v každom prípade poriadna lož. Pomáha to médiám zakryť prebiehajúcu klimatickú vojnu minimálne od začiatku 60. rokov. V posledných rokoch sa urobil remastering niekoľkých starých filmov a klipov a stopy chemtrails, ktoré v originále neboli, tam teraz sú. V médiách hlavného prúdu, ako televízia a tlač, je stále častejšia charakteristika, čo sa týka týchto chemických alebo kondenzačných stôp, používa sa ironický a zosmiešňujúci tón. Tieto televízne spoty a novinové články sa nikdy nezmenujú o tom, že v skutočnosti existenciu chemtrails priznávajú vedci, fyzici, biológovia a tak podobne. Takéto správy sa nikdy k publiku nedostanú, lebo by to mohlo byť destabilizujúce. Dá sa nájsť mnoho fotografií a videí lietadiel, zanechávajúcich chemickú stopu, ktorá nevychádza z motorov. Alebo stôp nad oblakmi, alebo prerušované čiary. Tieto javy nemôžu byť vysvetlené ako normálne kondenzačné stopy komerčných lietadiel. Z tohoto dôvodu je jasné, že tieto obrázky a videá je ťažké vysvetliť. Jedinou stratégiou, ako zapierať pravdu o chemtrails, je robiť si srandu z ľudí, ktorí sa na chemtrails ťažujú. Neschopný ísť proti faktom a informáciám zhromaždeným za mnohé roky na túto tému, sa snažia zdiskreditovať tých, ktorí sa neboja chemtrails otvorene odsudzovať. Dezinformácie sú v súlade s pozíciou médií hlavného prúdu, ktoré bez výnimky ignorujú nelegálne geoinžinierstvo. Keď ho komentujú, vždy o ňom hovoria, ako keby to bol mýtus. O aktivistoch sa bavia ako o paranoidných vizionároch. Takto voľakedy očierňovali aktivistov, upozorňujúcich na zdravotné rizika priemyslu azbestu v Casale Monferrato. Tiež mali byť paranoidní vizionári. Niekoľko desaťročí neskôr súd uznal, že smrť mnohých robotníkov a obyvateľov Casale bola zapríčinená stykom s mikrovláknami azbestu. Rozsudky za tieto zločiny boli exemplárne tvrdé. Ilegálne geoinžinierstvo spôsobuje znečistenie ako azbest, ale 10 000-krát väčšie a zasahujúce skoro celú planetu. Dezinformácie sú synonymom previnelého ticha, propagandy a odhodlania. Najdivokejší sú tzv. Debunkers, odhaľovači podstaty, popierači alebo dezinformátori. Sú to vyškolení a poučení ľudia, ktorí majú dezinformovať hlavne na sociálnych sieťach. Dostávajú špeciálne kurzy, platené Európskou úniou a politickými stranami. Ich cieľ je vytvoriť zmetok hneď, len čo sa na internete objavia ostré argumenty a zdiskreditovať nezávislých výskumníkov a osvietených obyvateľov. Často sa pasujú do roli expertov, používajúc klasický princíp autority, ale keď si prečítaš ich články a komentáre, nikdy tam nie sú skutočné rozpory, len politické postoje a často osočovania a osobné útoky. Diskutérov sa snažia zdiskreditovať a očierniť. Urážajú ich na cti bez obáv, že by sa za to museli zodpovedať. Pretože sú chránení inštitúciami, ktoré cieľene dezinformujú o životnom prostredí. Úloha mnohých komisií, ktorých členmi sú intelektuáli a prestížni vedci, účastniaci sa neprestajnej propagandy v prospech systému, je kľúčová. Takíto dezinformátori špecialisti nespochybňujú fakty z vedeckého hľadiska, ale na miesto vecnej argumentácie sa uchyľujú k ľahkej, samolúbej a arrogantnej irónii.
Pri pozornejšom pohľade zistujeme, že prednostne a s veľkou obľubou bránia farmapriemysel. Biotechnológie, nanotechnológie a tzv. Regeneráciu prírody, chemický, vojenský a telekomunikačný priemysel a tak ďalej. Hlavne sa pohybujú v akademickom svete s jeho barónmi a intrigami spolu s produkčnými spoločnosťami. Všetko je to o spoluprácach a zmluvách s verejnými alebo súkromnými podnikmi. V čele popierania fenoménu stoja dokonca spolu s environmentálnymi skupinami. Média patriace systému sú, ako sme sa mohli presvedčiť, v organizovaní dezinformácií ako celok veľmi efektívne. Dezinformátori sú koordinovaní silným štátnym aparátom. Tieto štruktúry sponzorujú virálne kampane, podporujúc oficiálnu televíznu verziu, propagujúc a rozširujúc falošné informácie, aby pomohli štátnemu aparátu. Čo robiť? Aké sú pred nami výzvy? Čo môžeme robiť? Najprv musíme pochopiť, že postaviať sa proti nelegálnemu geoinžinierstvu sa zastávame svojich vlastných detí a budúcich generácií. Kde začať? Ak sa nám nepodarí tieto operácie zastaviť, môžeme očakávať extrémne počasie so všetkou škodou, ktorú to môže spôsobiť. Môžeme očakávať exponenciálny nárast chorôb. Veľa prípadov ukazuje, že je naivné príliš dôverovať neefektívnym inštitúciám. Spomeňme si na nečinnosť súdnych a miestnych úradov v prípade nelegálnych skládok v regióne Kampánia. Zvážali sa jedovatý a radioaktívny odpad celé 10 ročia a nikomu sa neunovalo s tým niečo robiť. Priemyselný odpad sa 10 ročia jednoducho zakopával. Odpad ale nakoniec prenikne do podzemných vôd a všetko otrávi. Takže dnes Kampánia a hlavne provincia Napola Caserta sú na prvom mieste v štatistikách epidémie rakoviny. Nemusí byť ešte neskoro zvrátiť trend. Musíme zainteresovať biológov, doktorov, chemikov, ekológov a čestných, serióznych administrátorov a poprosiť ich, aby prispeli so svojimi vedomosťami a schopnosťami. Musíme osloviť čo najväčšie množstvo ľudí, počínajúc susedom, rodinou a kamarátmi. Majme na pamäti, že v hre je nielen zdravie a ohromné zdroje verejnosti, ktoré môžu skončiť skonfiškované. Len Taliansko samotné prichádza denne kvôli nelegálnemu geoinžinierstvu o 20 miliónov denne. Verejné financie sú rozkrádané, pracovníci, dôchodci, nezamestnaní. Všetky zraniteľné kategórie sú obeťami viac ako inokedy, ničené neľutostnými daňami. Poďme a rozšírme tieto informácie. Nájdime odpovede a riešenia. Toto je príležitosť znovu získať slobodu a dôstojnosť, ktoré vlády trhajú na kusy. Ľudia, ktorí si uvedomujú, čo sa na oblohe deje, sú vysoko znepokojení. Pozerajú na fotografie staré 20-30 rokov, kde neboli vôbec žiadne stopy na oblohe. A tiež začnú rozmýšľať, čo s tým môžeme urobiť. Vyhlásne Dane Winningtona. Motor nezanecháva za sebou žiadne stopy, keď tak len vo výnimočných prípadoch. No a každopádne lietadlá, ktoré by mohli zanechávať za sebou krátke stopy, lietajú príliš vysoko na to, aby sme ich videli zo zeme. Väčšina ľudí vlastne neuvidí žiadnu stopu za celý svoj život. Veľa pozorovateľov oblohy a leteckí piloti sa rozhodli vyjadriť svoje rozhorčenie. Kvôli dotieravej dezinformačnej kampani, ktorá zakrýva ilegálne geoinžinierstvo. Tento dokumentárny film je venovaný otcovi Pascalovi Marciano, ktorý nás pozbudil pokračovať hľadaní pravdy, nech by už bola akákoľvek. Zvláštne poďakovanie patrí aktivistom, ktorí pomohli vyrobiť tento film. Tu je zoznam vedcov a výskumníkov, ktorí vo svete bojujú proti geoinžinierstvu alebo chemtrails.
that we allow. I got something to say. I want to know how come the fascist pigs have been seeding the clouds. Right. The last hour and the airplanes going over twice with all the smoke coming out of them seeding the clouds. And I want to know, you know, why that stuff is going down, man. And why doesn't the media report that stuff to the people, man? I'm telling you what happened. The planes come over for an hour and a half, and they seeded all the clouds. It's the second time they people of unknown origin were seeding the clouds over the. You know, I don't know what they hope to prove, man. What's going on here? Well, I don't think. Oh yeah. Oh yeah. I'm coming up here. I'm all stuck away.